nejak do trojdielných diskov. Keď si pozriete, ozaj sú to toho vpredu, lebo je to z prvopodného závoja trojdielné disky. Még egy dolog a hátsó ajtóra még nagyon büszke vagyok, mert Kongóban sosem volt egy ajtós, csak két ajtós volt. A tak ďalej. A keďže už mal interiér a tak ďalej ponačínaný, čo sa týka toho... Igen, ez volt a nagy lépés, mert szerettem volna újra jövő Európa 50 legyeges az autó, és onnantól még egyszer voltam 21-ben, de mindegy, nem mondhatok. Takže prakticky v takom meritku chlapík sa zúčastnil v roku 2016 už s prestananým autom na veľkej akcii v Oberze. Chcel sa dostať v podstate len do top 50 v rámci Európy a tam sa mu dokonca podarilo s tým autom už v podobnej úprave už bolo založené Porsche. A tretí najväčších vecí, ktoré tam boli používajú v tom aute. Az első, hogy nekem csak egy hűtővonalról, illetve a versenyt, hogy meg tudtuk ezt a csapatot csinálni, amit a Kongónál nehéz. Takže prakticky na čo najviac hovorí a čo veľmi chcel, keď si povedal, že bude Porsche, tak sa také ešte valamilyen szinten kicsit visszafogni ezt az egész történetet, mert én mindig többet akarok. Takýchto ľudí ako je, lebo všetci nasledujú tie nové technológie, nové autá sa prerábajú a on povedal to tak pekne, že sa cíti pomaly ako dinosaurus, že on to práve že chcel siahnuť tak troška späť, že nie, urobíme. She got some